Takže bychom pokračovali další přednášce, tak jak bylo avizováno, tak bude tady přednášku pan docent Matala na vliv teplového dělení plazmovým obloukem na kvalitu obrobeného povrchu. S tím, že ta vaše přednáška je vlastně poslední, takže na konci potom bude zase prostor pro dotazy, případně kdyby vás ještě něco napadlo i k tomu, co bylo v těch předchozích, tak tady vlastně s kolegou, s Petrem Benešem vám můžeme zodpovědět ty naše vlastně přednášky, případně já začal na pochovatý, kdyby vás něco napadlo. Takže si vám předávám slovo. Děkuji velmi pěkně za úvodné slova. Vážené dámy, vážení páni, představený jsem už bol, moje jméno je Michal Alkala, jsem z Prešova, jsem z Technické univerzity v Košiciach. Naša univerzita má 9 fakult a jako jediný jsme v podstatě s osídlom v Prešove. Jsem rád, že v podstatě můžem vystoupit tu před vami. Páči se mi, že je to taká komorná atmosféra a hned dopredu povím, ak by vás něco zaujímalo už počas prednášky, kľudne ma zastavte a môžeme v podstate prejsť k niečomu, čo vás bude zaujímať. Kľudne to môže byť vo forme nejakej tej diskusie. Tak som zvyknutý aj prednášať aj so študentami, keď rozprávame o nejakých témach, tak vždy im hovorím, že kľudne ich ma zastavia a nech sa pýtajú. Takže teším ma, že som v Plzni. Musím sa priznať, že som tu prvýkrát. Aj keď do Českej republiky cestujem často, ale v podstate až keď som vchádzal, u Plzni som si uvedomil, že je to mesto, kde sa varí to najlepšie pivo na svete. Takže ešte raz hovorím, je to pre mňa čest. Takže skúsim niečo k tomu teplnému deleniu plazmovým oblúkom. Mám tam nejakú teóriu, mám tam vlastný výskum, ktorý v podstate realizujem v spolupráci s praxou. Možno najprv niečo na úvod ohľadom tej plazmy. Nebudem tu čítať nejaké definície, v podstate pôjdem smerom tým. Plazma ešte stále sa radí medzi progresívne technológie delenia toho materiálu. Často sa stretávam v podstate na diskusiách, prečo sme sa rozhodli, že voláme to ako tepelné delenie a nie rezanie plazmou. Je jasné, európska norma hovorí, že je to plazma cutting, tak doslovný preklad je v podstate rezanie plazmou. Aj keď tu by sa dalo diskutovať, či to v podstate rezanie je, lebo pri rezaní potrebujeme nejaký nástroj, buď s tou definovanou alebo nedefinovanou reznou hranou, a toto je v podstate tavenie. Ako aj pri plazme, ako aj pri laserovom lúči, tak práve preto aj na výskumnom stave s Várackom v podstate prišli prvé návrhy, aby sa to zapracovalo aj do normy, lebo ten pojem rezanie tam moc nezapadá. No ako jedna z tých progresívnych technológií, kde stále zariadujeme ešte rezanie laserovým lúčom a takisto potom rezanie vodným prúdom. Tým vodným prúdom je to v poriadku, je to v podstate rezanie. Ak je ten prúd hydroabrazívny, čiže áno, vzniká mi tam nejaká trieska, ktorá z toho miesta rezu vychádza von. Ale laser v podstate a plazma sú na tej báze toho odtavovania, odparovania toho materiálu a čiastočný potom výfuk toho kinetickou energiou plazmového prúdu z tej deliacej medzery. Čo sa týka nejakého úvodu, tak v podstate bežne sa stretávame s pojmom plazma ako nejaké to štvrté skupenstvo látky. Keď si pozrieme na pevné telesa, tekutinu, plyn, potom je tá plazma. Ja sa častokrát stretávam, keď niekde debatím s kamarátmi a že čo robíš tam na tej vysokej škole, hovorím, tak jednak optimalizovali sme proces plazmového rezania, no a čo bežného človeka hneď napadne plazmový televízor, tak oni nie, že či robíme nejaké úsporné plazmové televízory, alebo že nežiadujú toľko tepla a tak ďalej, tak v podstate musím potom vysvetľovať, čo je tá plazma, tak prvé, čo človeka napadne, je to v podstate rezanie plameňom. Lebo aj to rezanie plazmou vzniklo ako náhrada, respektíve zdokonalený proces teplného delenia kyslíkova acetylenovým plamenom. Takže v podstate aj tam vznikli tie prvé úvahy. Čo sa týka, kde sa môžeme s plazmou stretnúť vo voľnej prírode, tak v prvom rade je to blesk. Čiže keď vidíte blesk, je to v podstate prúd plazmy, ktorý sa mi v atmosfére elektrickým výbojom, ktorý mi vznikne.
A také typické dva příklady ještě Aurora a Nebula. Pro těch, kteří v podstatě tento pojem ještě nepočuli, tak ta Aurora je to nějaký výbuch hvězdy v galaxii a Nebula to je obyčajná polárna žiar. Ak sa pozrieme na nejakú definíciu tej plazmy, tak jedna z tých nových, naozaj tých definícií plazmy je veľa. Tak je to nejaký kvázi neutrálny súbor častí s voľnými nosičmi nábojov, ktorý vykazuje kolektívne chovanie. Plazma je v kvázi neutrálna, aj keď prídeme ďalej, v podstate ja sa budem snažiť vysvetliť celý ten princíp, ako tá plazma vzniká, je to ionizovaný plyn. Ako plazmové plyny sa používa množstvo, či už čistých plynov alebo rôznych zmesných, takisto aj samotný vzduch. Samotný vzduch je v podstate elektrický izolant, ale ako náhle ja jadrom budem tlačiť elektrický prúd, vzniká odpor, nahrieva sa a ako náhle ja dosiahnem tú potrebnú teplotu, aby mi ten elektrický náboj prešiel tým vzduchom, tak mi vzniká v podstate ten plazmový oblúk, ktorý ja dokážem potom využiť na delenie tých či už kovových alebo iných materiálov. Čo sa týka nejakého vývoju technológie plazmového oblúka, v podstate prvé myšlienky už začínajú niekde v 18. storočí, s tou myšlienkou sa pohrával londýnsky fyzik Michael Faraday, ktorý to nazval ako nejaká žiariaca hmota, ale v podstate prvé teoretické práce a dokonca aj nejaký ten prototyp vznikol až v roku 1922, dvaja páni Gerdin a Lotz. V podstate vyvinuli plazmový oblúk stabilizovaných vodou, ale to bolo všetko, ono sa nedialo v podstate nič, bolo tam nejaké to hluché obdobie, až prvé reálne využívané zariadenie na delenie tým tepelným plazmovým oblúkom vzniklo niekedy v roku 1957 a v podstate odtedy sa začalo aj prevádzkovať. Nebolo to tak dávno, keď som bol ešte ja v podstate v študentských laviciach, vysokú školu som končil v roku 2002 a nastupoval som na doktorantské štúdium s témou optimalizácia zariadenia pre plazmové v podstate rezanie. Je to 10 rokov dozadu, 8-10 rokov a vtedy tie zariadenia pre tepelné delenie plazmov boli naozaj nejaká vysoko progresívna high-tech technológia. Nemali to bežne proste firmy zakúpené. Dnes každá, aj menšia, aj stredná a väčšie firmy strojárskeho zamerania už skoro všetky disponujú v podstate CNC zariadením na tepelné delenie toho plazmového oblúka. Pretože prvé technicky využívané zariadenia neboli dostatočne výkonné, tam tie rozmery hrúbok sa pohybovali nejak do 40 mm, a stále sa nedokázal vytlačiť ešte ten kyslíkový acetylénový plamen, ktorým dokážeme proste aj tú stovku, obrazne povedané. Avšak po rezaní tým kyslíkový acetylénovým plamenom vždy treba tú odrezanú plochu, respektíve hranu, dodatočne upraviť, pretože je tam vysoký opal, sú tam kvaple, proste treba s tým niečo robiť. Tak práve preto vznikla plazma, aj keď tie prvé plazmové zariadenia neboli ešte dostatočne presné. V podstate prejdeme k problematike, aký problém tam bol pri tých prvých plazmových zariadeniach a nakoniec využíva sa to ešte aj teraz, že vyhovuje to v podstate to zapojenie aj toho staršieho typu. Ak sa pozrieme na nejakú históriu vývoja tých jednotlivých zapojení a jednotlivých plazmových zariadení, pretože ak niekto povie, máme zariadenie na tepelné delenie plazmovým oblúkom, je tam rada prevedení, či už je to stabilizované vodou, alebo proste je to len vzduchová plazma s ochranou atmosférou, tak vlastne od toho sa samozrejme odvíja aj cena. Ak by sme sa pozreli aj na tú ekonomickú stránku tých vstupných nákladov, pretože každú firmu zaujíma, dobre, ja si to kúpim, ale čo to stojí, koľko potrebujem do toho investovať, tak aj tam musí tá firma v podstate vedieť hlavne čo potrebuje deliť, a ktorá technológia sa jej tam hodí, aká tam bude návratnosť. Niekedy bolo v podstate naozaj každá desiatá firma možno mala plazmu a technológiu delenia laserovým lúčom mala každá stá firma. Teraz je to už tak, že už každý v podstate tú plazmu má, laser ešte nie, pretože ak si porovnáte tie obstarávacie náklady, ja to poviem ešte v slovenských korunách, alebo je to vlastne blíži sa to v českým korunám, tak kým za bežné zariadenie pre delenie
plazmou dám nějaké 3-4 miliony, tak v podstatě na ten laser mi treba 15 a viac. Takže tam si musí ta daná spoločnosť v podstate naozaj stanoviť pre a proti, čo ide robiť a čo očakáva, akú kvalitu v podstate toho povrchu a akú kvalitu tých finálnych výrobkov. K tomu sa ešte vrátim potom v experimentálnej časti, čo ma vlastne viedlo v spolupráci s tými firmami a prečo vlastne oslovili nás, aby sme im urobili nejaký rebríček alebo aby sme im odporučili, ktorú technológiu si majú kúpiť, ktorá im bude v podstate vyhovovať a koľko ich to bude všetko stáť. Takže čo sa týka toho nejakého historického vývoja, tak samozrejme v prvom rade to bolo konvenčné delenie. Ďalej tam bude mať aj obrázky, tak bude to pre vás názornejšie. Postupne to prechádzalo s používaním vody. Niekto by povedal, že ako môžem do toho horiaceho oblúka vstrekovať vodu, že si ho zahasím. Ale opak je pravda, pretože tá voda v tej vysokej teplote, nepovedal som na úvod, že v podstate bežné zariadenia pre plazmové delenie majú teplotu 20-25 tisíc stupňov. Najnovšie štúdie, dočítal som sa v nejakom americkom časopise, že vyvinuli nejakú vodíkovú plazmu, ktorá má teplotu 45 tisíc stupňov. Takže v podstate je to všetko v tej teplote. A ako náhle dám do tej vysokej teploty tú vodu, tak tá voda sa mi automaticky delí na vodík a kyslík, čo mi ešte umocňuje a zvyšuje tú energetickú hustotu toho samotného plazmového oblúka. Ten konečný top, to high definition výrieze delenie plazmovým oblúkom, to vám potom vysvetlím trošku hlbšie. Prvé to zariadenie vzniklo v podstate v roku 1990. Odvtedy sa všetky tie zariadenia už pohybujú v tom high definition s kombináciou už potom tej vody, rôznych plynov a samozrejme naklapacie hlavy, 3D rezanie a tak ďalej. Naozaj tie technológie, sami vidíte, veď vidím, že sedia tu aj kolegovia, ktorí tiež sú v pedagogickom procese a snažia sa vám dať to najnovšie. A niekedy naozaj máme problém kráčať s tou dobou, pretože tie technológie sa vyvíjajú v podstate obrovským tempom. Naozaj niekedy nestihame ani my evidovať a každým rokom meniť tie prednášky, umenia to, aktualizovať to, aby to bolo moderné, aby sme vám dali v podstate tie aktuálne, tie top informácie, ktoré by ste potom vy mali využiť v praxi, keď úspešne zvládnete to štúdium, na ktoré ste sa odhodlali. Takže ak sa pozrieme na základný princíp delenia plazmovým oblúkom, tak ako som povedal, základ je nejaký ten plazmový plyn a samozrejme tá elektrická energia. Tu tam potrebujem. Takže je tu aj nejaké laserové to? Takže ak sa pozriete na základné zapojenie, máte nejaký zdroj energie, v podstate ktorý vám privádza na elektródu. Elektróda je, hovorí sa, že je to wolframová elektróda, ale je to v podstate medená elektróda, ktorá má na konci špičku nie netaviaceho kovu, do každého sa taví, ale v podstate ťažko vytaviteľného kovu, bude to wolfram alebo hafnium. Tam je jednoduchý, proste nalisovaný taký valček, medzi ktorým vám potom vzniká, medzi koncom tej elektródy, samotným materiálom, vám vzniká ten plazmový oblúk, ten prvý elektrický oblúk. Do toho sa privádza plazmový plyn, ktorý sa v podstate tým elektrickým vývojom zapálí. Takže tá plazma je funkčná, kým sa vám neopotrebuje víza a kým sa neopotrebuje tá elektróda. Pretože aj tá elektróda, oni spolu stojí, tá elektróda bežná nejakých 100 korun kus, ale vy ju potrebujete zhruba každé 2 hodiny meniť. Ono, ten kov sa postupne vytaví, ten wolfram, vznikne vám tam jamka a potom vám to začne robiť v podstate pliavu pri tej samotnej výrobe. Na konci mojej prezentácie mám typické chyby, ktoré sa vyskytujú pri plazmovom delení. Všetko má samozrejme svoj dôvod. Jednak je to opotrebovanie tej elektródy a potom je to opotrebovanie tej samotnej dízy. Pretože tam je otvor po určitom priemere, je to 0,8 do nejakých 2,5 mm, záleží to od výkonu tej plazmy. A v podstate ako náhle ten otvor sa mi vypálí, vzniká mi tam elipsa, tak už mám nepresnosti na daný výpal. Takže tieto dva spotrebné materiály sa musia meniť. Ale aby som sa vrátil, ako tá plazma vzniká, tak v podstate aj na tom sa potom odvíja zapojenie plazmového oblúka. Vždy vám vzniká prvotný pilotný oblúk medzi dízel a elektródou. Tu vzniká prvý pilotný, ktorý mi v podstate ten plyn zapálí. Trvá to stotiny sekúnd, až následne potom sa prenáša ten elektrický oblúk na ten daný delený materiál. Mnohokrát sa ma na rôznych prednáškach
pýtajú ľudia, prečo je v podstate plus na tom materiálu, že či to nekope potom ten plus. Neviem na to ani ale povedať, že ako to tam majú istené v podstate, že ak sa dotknete toho plechu, plech na tom stroji sa nijak neukotvuje. On je tam len položený na rošte, tou kinetickou energiou toho plazmového oblúka on tam proste drží. A je to kvôli vyššej hustote toho elektrického oblúka. Od toho minusu ku plusu vlastne aj pri zváraní tou polaritou dostávame väčšiu hustotu toho plazmového oblúka. Okolo tej elektrody sa vlastne do toho horáka privádza plazmový plyn, ktorý mi vlastne vytvára ten plazmový oblúk. Ten mi potom natavuje ten materiál a kinetickou energiou mi ho vyfukuje von z tej reznej mezery. Takže toto je nejaké to základné zapojenie, je to obyčajný horák chladený vodou, sú horáky chladené vzduchom, vodou, prietokom vody, je ich naozaj nespočetné množstvo a v podstate každý výrobca má nejaké tie svoje. Takže ako som hovoril, tá plazma naozaj najčastejšie ohriatím látky na tú vysokú teplotu použitím toho elektrického prúdu. On mi to v podstate zohrie a zapáli. Ak sa pozrieme, potrebujeme samozrejme ten oblúk nejak stabilizovať, bol by to obyčajný nejaký kúžel, tak v podstate potrebujem to otvarovať tou dízou, tým prúdiacím plynom a vodou. Zdôrazňujem ten prúdiací plyn, pretože za chvíľu dojdem aj k tým zapalným technológiám a tá high definition práve využíva ten prúdiací plyn. Takže ako som tam spomínal, ten postupný historický vývoj, máte toto konvenčné delenie plazmovým oblúkom, kde v podstate sa používal iba plazmový plyn v plazmovom horáku a vlastne vychádzal mi určitý tepelný kúžel, ktorý mi rezal ten materiál. Postupne sa prišlo na to, že ako vieme pri zváraní, snažíme sa chrániť ten zvar, kým to vychladne, aby nám tam nevznikla tá oxidácia, prípadne trhliny a iné nežiaduce vplyvy. Tak sa začal používať ochranný plyn, tak ako to je pri zváraní. Takže jednak mám plazmový plyn, potom mám ochranný plyn, ktorý mi chráni to natavené miesto pred účinkami atmosféry. Potom sa prišlo na to, že skúsme tú vodu. Prišlo sa na to tak, že v podstate plazma má jednu veľkú nevýhodu a to je smrad a vlastne škodlivé výpary, ktoré vy potrebujete z toho pracoviska odsávať. Bežné odsávanie, ktoré sa používa pri zváracích pracoviskách, v podstate nestačí. Tam musí byť naozaj výkonné odsávanie, ktoré vám tie škodlivé výpady verie preč. Tým pádom prišli s tým Američania, High Definition a HDčko. Oni v podstate prišli na to, čo tak skúsiť to samotné teplné delenie pod vodou. Takže ten plech je pod vodou, hora bude pod vodu, tam sa zapálí ten plazmový oblúk a v podstate gro tých výparov vám zachytávala tá voda. Štandardný stôl je buď s roštom a s medzerou, odkiaľ vám odsáva tie škodliviny proste nejaký ventilačný systém, alebo máte základné stôly, kde sa do toho roštu leje voda. V podstate je tam nejaká hladina vody a ten najväčší odpad a tie najhoršie výpary vám ostávajú potom v tej vode. A vlastne pri tom použití ponorenie toho horáka do vody sa prišlo na to, že v podstate tá voda mi ten oblúk ešte v podstate zosilní a zvyšší hustotu tej energie. Potom sa začala už používať tá voda nielen na chladenie, ale priamo na narezanie, na delenie toho materiálu. Základný problém, ktorý pri plazme bol, ja použijem tú tabuľu, pri tom konvenčnom delení, kde mi ten vzduch prúdil v tom plazmovom horáku iba rovno, ak si nakreslíme nejaké zjednodušenie, v podstate ten plazmový horák, tu je dýza, vzduch mi v podstate prechádza, zapaľuje sa, vytvára mi nejaký ten horiaci kúžel. Tým pádom, ja keď som rezal materiál, tak mi vznikalo niečo také. Tie hrany neboli kolmé. Potom vlastne výskumom urobili úplne jednoduchú vec. Tu dovnútra sa vkladá krúžok, ktorý má po obvode, proste ten krúžok má po obvode takto situované otvory. Týmito otvormi mi vychádza von plazmový plyn a zabezpečuje mi, že vyjde. Presne ako so strelnou zbraňou, ktorá má dráždkovanú hlaveň, tým, že ten projektil sa krúti, tak má presnejšiu tú svoju dráhu letu. Tak tým pádom sa dostáva krásny, v podstate plazmový oblúk s tým kvázi skoro rovnakým priemerom v celom svojom priereze a tým pádom
už potom dostávam tie rány chovné tak, ako potrebujem. Takže to je v podstate celý princíp toho high definition delenia. A teraz sa už používajú rôzne elektromagnetické polia tak, aby mi v podstate ten plyn rozvíli. Avšak ešte aj dnes, dokonca robíme to aj my, pretože máme na fakulte síce slabšie zariadenie pre delenie plazmou do hrúbky 25 mm, ale keď robíme nejakú podnikateľskú činnosť, firmy robia niečo v kooperácii, majú niečo malé, neoplatí sa im meniť celý výrobný program, proste tak to šupnú nám. Vyberáme tam výrevý prstenec von, aby som práve ja dosial tie zrazené hrany a to sa potom používa pri zváraní oceľových konštrukcií, pretože nám odpadá úprava zvarových ploch, aby ste tam mohli nájsť varovú úsenicu. Takže ono, ešte aj teraz, no ten výrevý prstenec, on sa napichuje na elektródu, jednoducho sa dá vymeniť. On sa časom zanesie a v podstate treba ho vymeniť, je to aviarová položka. Takže ak ju vyberieme, dostávame zrazené hrany, ktoré vyhovujú v podstate nejakému priemyslu, ktorý sa zaoberá zváraním a spája to ďalej do nejakých zvárových konštrukcií. Takže to je ku tým samotným technológiám, ale základná koncepcia dnešných plazmových horákov je už v podstate na tejto báze. Záleží už len potom na tom, aký materiál chcem deliť, tomu musím samozrejme potom prispôsobiť aj plazmový plyn. Tak ja sa vrátim ešte ku samotnému zapojeniu a ku plazmovým plynom. Pretože to je veľmi dôležité. Základné plazmové zariadenie obsahuje zdroj plynu, prechádza mi cez elektrický zdroj a ionizátor, putuje do horáka, vychádza mi ako vlastne horiaci vodu. Ako náhle mám plazmu už s ochranným plynom alebo s nejakým iným sekundárnym plynom, potrebujem medzi to ešte dostať zmiešavaciu komoru, kde sa mi tie plyny buď zmiešavajú, keď je to nejaká zmes, alebo mi to dávkuje tam, kde má ochranný plyn do komory pre ochranný plyn a plazmový plyn potom ku elektródy. Takže v podstate rozoznáme plazmové plyny, fokusačné a ochranné. Plazmový to je vlastne to teplo, ktoré mi dáví ten materiál. Fokusačné plyny mi slúžia v podstate na zdokonalenie toho plazmového oblúka. A potom mám tam samozrejme ochranné plyny, ktoré, ako som spomenul, slúžia na ochranu toho rozstaveného kovu pred účinkami tej atmosféry. Máte tu nejaký príklad, aké v podstate plyny sa používajú na čo. Najčastejšie samozrejme aj každá firma chce používať ten vzduch. Na to vám stačí kompresor, ktorý vám robí stlačený vzduch, prechádza cez filter, aby nebol vodky, aby nemal nečistoty a v podstate firma môže vyrábať dielce z konštrukčnej oceľa. Ako náhle sa už jedná o nehrdzavedúcu oceľ, vysokolegovanú hliník a iné zliatiny, tam už potom treba zvažovať, aký plyn sa používa. Bude to potom skladované v tej výrobnej hale v špeciálnych kontajneroch priamo na plyn, alebo sú to potom výmenné tlakové fľaše, ktoré sa používajú aj vo zváraní. Takže len aby nám bolo jasné, že v podstate ten plazmový plyn je veľmi dôležitý. A od toho plazmového plynu sa mi potom odvíja aj samotná teplota dosanovaného toho oblúka. Samozrejme najnižšia teplota je ten vzduch. Potom sa to postupne zvyšuje cez ten dusík, kyslík a tá vysokoenergetická je potom kombinácia kyslíka, vodíka a vstrekovania vody. Tam sa dosahuje potom tie teploty až tých 45 000 stupňov. Tu som zdôrazňoval ten pilotný oblúk a teraz prejdem k zapojeniu plazmového horáka, pretože niekedy sa tvrdilo, že plazmou sa nedajú deliť nevodivé materiály. Nie je to celkom pravda. Oni sa deliť dajú, ale vzniká mi tam ten efekt, že nemám tie rány kolme. Pretože ten plazmový oblúk mi potom nehorí medzi elektródou a materiálu, ale horí mi iba medzi elektródou a dízlom. Sú to špeciálne dízy, ktoré sú vodou chladené cirkuláciou vody, pretože rýchlo by sa ho potrebovali, tým, že ten oblúk mi horí iba vo vnútri toho horáka a vychádza mi nejaký kúžel. Takéto zapojenie sa používa pre nanášanie povlakov tepelné, na ohrev materiálu pred obrábaním a tak ďalej. Závislé zapojenie, kde nevzniká nejaký pilotný oblúk, tak je to závislé zapojenie medzi materiálom a tou samotnou elektródou v horáku, to sa používa prioritne na to tepelné delenie toho materiálu. Takže všetko záleží na tom, aké zapojenie toho horáka mám. Samozrejme, moderné zariadenia pre delenie plazmovým oblúkom už vyzerajú nejako takto.
Takže vy si už môžete prepnúť ten oblúk tak, ako potrebujete vy. Buď si ho zapojíte nezávisle, čiže bude mi hovoriť iba vo vnútri, alebo si ho prepojíte na materiál a dostávate závislé zapojenie toho plazmového oblúka a samozrejme vyššiu energetickú hustotu a vyššiu teplotu a kvalitnejší rez. Takže to sme mali. Snáď tak na informáciu, existujú iba dva druhy chladenia plazmových vorákov, a to je buď vzduchom. V tom prípade ten chladiaci plyn je ochranný plyn, ten mi to aj chladí. Alebo potom mám rôzne druhy chladenia vodou. Tu je chladená aj dýza, tu je chladený len, v podstate len to teleso, to telo toho samotného voráka. To je len ako na informáciu, aby ste vedeli, že v podstate chladiť to treba. A pokiaľ mám plazmový plyn iba jeden, ako je to pri vzduchu, používam vzduch, tak v tom prípade mi ten vzduch tvorí aj plazmový plyn, aj chladiaci plyn. Je tam v podstate iba ten jeden. Vždy, keď ukončíte ten výrobný proces toho pálenia, tak on má nastavenú ochranu a on dostáva ešte na prážno, vlastne vám syčí, aby dostatočne ochladil ten samotný horák. Čo sa týka aplikácie plazmového oblúka v praxi, naozaj plazma sa dá využiť už v mnohých sférach. Cez to samotné delenie, to je najširšia aplikácia, tak je to zváranie. Potom je to nanášanie podlakov, nanáša sa keramika na kov a opačne. Proste je tam naozaj široké spektrum použitia. Teraz plazma zažíva boom pri opravách a renováciách. Začínajú sa s tým navárať tvrdokovy na betonážne síla alebo drtičky kameňov. Vlastne tam, kde sa ten tvrdokov potrebuje, tak sa to nanáša opätovne plazmou. Pri tom obrábaní sústružení, to som vám už spomenul, ako lokálny predohrev toho materiálu. Samozrejme, ten materiál sa mi stáva mekším a predlžujem si trvanlivosť toho rezného nástroja. A potom je tu dokonca aj použitie v medicíne, či už dezinfekcia lekárskych inštrumentov. Robia sa tam biokompatibilné povlaky na titanové implantáty, čiže kľúby. A proste v medicíne až doma nie som, ale v podstate veci, ktoré nám narázajú nejaké tie kľúby, tak sa vyžvárajú tým plazmovým lúčom, respektíve prúdom a oblúkom. Ak by sme si mali povedať niečo, každá technológia, ktorú teraz sa vo svete používa, má svoje výhody a má aj svoje nevýhody. Tu je dobre zdôrazniť výhodu oproti čomu, lebo naozaj to prvotné teplné delenie bolo iba tým kyslíkovo-acetylenovým plamenom, potom prišla tá plazma, tak tá výhoda jednoznačne tá kvalita delených plôch pri tých hrubých materiáloch. Lebo plazmou bez problému už takisto odrežem 100 mm kus, ktorý mám na finál pripravený na ďalšiu operáciu. Nemusím už nijak upravovať tie oddelené plochy a hrany. Samozrejme výhodou je tá vysoká rýchlosť procesu delenia. Tu stále proste mi nedá porovnať to s tým hrubým prúdom a porovnať to s laserom. Pretože naozaj v tých firmách musia vedieť, čo chcú deliť, aké je to hrubé a z aké je to materiál. Ak potrebujem tvarovo určité súčiastky s malými otvormi, ostrými rohmi, ale s tenčím materiálom, tak jednoznačne potrebujem technológiu rezania laserom. Ak potrebujem hrubšie materiály, ktoré sa spájajú do ďalších celkov, takisto kovové, tak tam potom mám na zváženie buď plazmu, alebo potom vodný prúd. Ak potrebujem rezať žulu, mramor, drevo, plásty, kompozity, tak tam zase jednoznačne vodný prúd. Takže tam musí mať človek jasno, ale ako náhle ja si porovnám tie tri technológie, ten laser, vodný prúd a tú plazmu, tak v pomere ku hrúbke materiálu je jednoznačne najrýchlejšia. Dokážete ten finálny výrobok vyrobiť proste najrýchlejšie s relatívne nízkymi nákladmi. Aj po tých ekonomických prepočtoch vyrátavania vlastne ceny za určitý čas toho rezania, tak plazma je najlacnejšia z týchto toho. Malý vplyv pracovného prostredia na samotný proces. Tam sa myslí, keď idem robiť nejaké výrezky, idem to robiť laserom, potrebujem ten povrch čistý. Plazme nevadí ani farba, ani korózia, nech tam je, čo tam je. Samozrejme, prenáša sa mi to do výslednej kvality tej oddelenej plochy a rany, ale neškodí to tej technológii bez problémov
se dostane v podstatě pod ten plazmový horák. Kvalita povrchu pre ocele porozvizdorné, ocele jednoduchá obsluha, naozaj tie programy my sami používáme na vytváranie tých programov. V podstate je to veľmi jednoduché, intuitívne. Program sa volá Blitris, myslím, že je český, no vlastne producent je Česká republika. Vy si jednoducho v systéme vytvoríte tabuľu plechu v určitej hrúbke a systém, vyťahnete si z AutoCADu súčiastku, ktorú idete robiť. Nesmie byť opotovaná, musí byť mierke 1:1. Ako náhle by som tam dal s kotami, on to berie ako reznú dráhu a začal by mi v podstate páliť aj tie koty. Pridáte tam prepaly a v podstate on vám ten systém sám rozhádže, čo najlepšie tie kusy na tú tabuľu, aby ste mali čo najmenší odpad. Pri plazme je akurát ešte jedna veľmi dôležitá vec s tým, že ten plazmový prúd v podstate víri, tak rozlišujem pri tom finálnom výrobku, čo je výrobok a čo je odpad. Lebo nikdy nemám tu tie hrany obidve úplne kolme. Vždy je tu nejaký ten sklon. Ale ak si toto vezmem, že je výrobok a toto je odpad, tak tu mám ten uhol 1 až 2 stupne, ale odpad má 7 až 9 stupňov. Čiže pre mňa je to nežiaduce, aby tam bola nejaká tá odchýlka kolmosti. Takže v tomto prípade je veľmi dôležité, ak si predstavíme nejakú súčiastku jednoduchého tváru, bude to proste nejaký štvorec s kruhom vo vnútri, tak ja stále musím vedieť, čo je pre mňa odpad. Tu v tomto prípade je pre mňa odpad vonkajší materiál. Tu musím viesť horák v smere hodinových ručičiek, aby mi táto hrana ostala čo najkolmejšia a odpad mal ten sklon. A opačne, otvor, čiže ten odpad je tu vnútro, musím plazmový horák viesť proti smere hodinových ručičiek. To sa práve nastavuje už priamo v tom Blitrise, v tom softveri. Takže toto je veľmi dôležité pre obsluhu, respektíve technológa, ktorý s tým zariadením pracuje, tak, aby ten výrobok dostal čo najpresnejší a s čo najkolmejšími hranami. To je na margo toho výrivého prúdu. Rozsah hrúbok, tam ani nevieme diskutovať, snáď len toľko, pre plazmu nie sú hodné plechy tenšie ako 3 mm. Je to z titulu jednoduchého, do toho plechu vám vniká veľa tepla a ten plech sa vám začne na tom stroji vlhniť. Samozrejme, každé zariadenie pre to plazmové rezanie má spätnú kontrolu výšky toho horáka, ale ako náhle ja mám ten plech tenký, tak mne tá kostra bude byť až do toho roštu a horák mi narazí do plechu. Ako náhle on mi urobí vlnu, tak ten horák mi do mňa narazí. Ak mám ten plech hrubší, môže byť kľudne aj krivý, on mi pekne okopíruje. Samozrejme do maximálneho zdvihu, ďalej to už nepustí. Pekne mi bude kopírovať tú medzeru medzi tou dízou a tým materiálom. Bežne je tam nejakých 5 až 7 mm medzi vlastne tým materiálom a tou dízou. Ak sa pozrieme na nevýhodu, je tam značný hluk, to je jasné, a s tým výkonom iba rastie. Potom sú tam tie škodlivé plyny. Značná šírka deliacej medzery, zase sa to myslí oproti laseru. S voľným prúdom je to porovnateľne rovnaké a určite je zase nižšia, respektíve užšia, ako je ten autogen. Aj to v podstate prax zaujíma, lebo je rozdiel, či mám špáru 0,8 mm, alebo mám špáru 2,5 mm. Ten materiál je odpad. Ak to zrátam za celý rok a napálim, ja neviem, koľko tón tohoto materiálu, tak samozrejme je to odpad, sú to vyhodené peniaze. Takže aj to zaujíma prax, aká tá šírka tej deliacej medzery tam vzniká. Tu je tá rozdielná kvalita hrán, to je v podstate to, čo som vám hovoril teraz, ten uhol. No a je tam akurát spomenuté, že tie malé zaoblenia a úzke drážky bez plazmov problémov. Jednoducho ja nemôžem vyrobiť nejaké veľmi malé radiusy, pretože je to nemožné s tou plazmou, ona mi to nestíne ani vytáviť. Teraz by som prešiel k nejakému tomu výskumu, ktorý sme vlastne pri tej plazme robili. Spomínal som, že naozaj množstvo firiem už disponuje zariadeniami, ktoré slúžia na tepelné delenie plazmovým oblúkom, ale oni sú len užívateľia tej mašiny. My ako škola kúpiť nejaký veľký CNC stôl, bežné stôly v praxi majú 2x6 m, 2x8 m. Samozrejme aj tá cena je potom väčšia. My máme v škole na mieru urobený stôl 1x2 m, takže môžeme naozaj robiť iba malé veci.
veci v kooperácii a robiť na tom výskum. Takže je jasné, naša plazma stala milión, tá 12 metrov bude stať 5 na to proste školstvo, neviem ako u vás, ale u nás peniaze nemá, riešili sme to aj tak formou grantov. Takže oni sú len užívateľia, potrebujú vyrábať čo najkvalitnejšie, čo najrychlejšie a za čo najväčší zisk, to je samozrejme. Tak vlastne aj tak vznikla myšlienka v podstate tej spolupráce, pretože vy keď programujete to plazmové zariadenie a potrebujete si voliť parametre. Ja prejdem v rámci toho výskumu, ktoré parametre sú v podstate najdôležitejšie. Vy máte technologické tabuľky, ktoré vám prídu v manuáli ku tomu plazmovému zdroju. Nájdete si, idem páliť konštrukčnú oceľ, hrúbky 35 mm, nájdete si stĺpček a tam máte, aký máte mať prúd, aký má byť tlak toho plazmového plynu, aká rýchlosť posuvu tej plazmovej lavice a tak ďalej. V praxi nemajú čas sa s tým baviť, či sa to náhodou nedá robiť rýchlejšie a pritom ešte s lepšou kvalitou. A my keď sme v podstate robili výskum, robili sme to na hrúbke 25, bola to 11523 klasická konštrukčná oceľ. Oni v podstate z tej ocele robili návesy Krone, u nás je firma Tonark, ktorá vyrába návesy Krone pre Nemcov a chceli len zistiť, či môžu v podstate to plazmo robiť aj rýchlejšie. No a prišli sme na to, že v podstate dokázali sme zdvihnúť rýchlosť posuvu tej plazmovej hlavice so zachovaním parametrov o 25%, čo je v podstate pre prax obrovský prínos. Tak oni nám potom aj zasponzorovali v podstate tú našu plazmu v labáku, pretože toto sme robili priamo u nich, na ich stroji. A prišli sme na to, že naozaj zrýchlením v podstate toho posuvu sme dosiahli ešte kolmejšie rany. Nevznikala nám taká veľká šírka tej medzery a v podstate drsnosť bola stále v tých istých hodnotách, ako to bolo, keď používali tie tabuľkové hodnoty. No, možno je na to jednoduché vysvetlenie tým, že výrobca toho zariadenia pre plazmový oblúk vám nikdy možno nedovolí pustiť ten stroj na 100%. Vždy je tam nejaká tá rezerva, ako je to s automobilmi so všetkým. Nikdy to nie je úplne až na doraz. A prišli sme na to, že funguje to a v podstate pre tú výrobnú sféru to znamená, že produkujú väčší zisk. To je jasné. Takže to ich v podstate zaujímalo. Rýchlo produkovať, flexibilne produkovať, optimalizovať ten samotný proces výroby. No a v neposlednom rade bola to aj téma mojej dizertačnej práce, dokonca venoval som sa tomu aj pri habilitačke, ale už v porovnaní s inými technológiami. Na našom trhu nejakých publikácií nenájdete nič, čo vám detailne rozpitváva ten plazmový oblúk. Sú to väčšinou knihy encyklopedického charakteru, kde máte o plazme len pár strán, zapojenie princíp, použitie výhody a nevýhody. Takže v podstate to nás viedlo aj v tej spolupráci s tou praxou a vlastne čo všetko sa tam ešte robiť dá, ujednotiť si nejakú tú terminológiu, tak ako je to s tým rezaním a delením, alebo ktoré tie parametre sú procesné, ktoré sú technologické, stanoviť si ten experiment. My sme to robili potom faktorovou analýzou, ktorý ten faktor mi najviac vplýva na tú kvalitu. Lebo aj to je dôležité, tých faktorov tam je veľa, k ním postupne prídem. Ak sa pozriete na základné parametre toho procesu samotného delenia. Je tam rýchlosť posuvu plazmového horáka, potom je tam ten zdroj pre plazmový oblúk, pretože je rozdiel, či mám 75 amperový zdroj, alebo 600 amperový zdroj. Samozrejme sa mi to viaže na tú hrúbku. Ako náhle mám silnejší, môžem produkovať a rezať rýchlejšie, a teplne ovplyvnenú zónu mám menšiu, pretože ako náhle tam ten oblúk je kratšie, tak mi nevytvorí takú širokú tú teplne ovplyvnenú oblasť, ako pri tom pomalom rezaní. Potom je tam priemer dízy. Priemery sú po 0,2 mm od 0,8 do nejakých 2,5. Použité plazmové plyny, s tým sa dá krásne hrať, to robíme momentálne teraz. Teraz sa snažíme kombinovať plazmové plyny pri delení nerezávajúcich oceli po svidníku. Potom je tam čistota použitých plynov. Takisto, naša osobná skúsenosť, my máme vzduchovú, mali sme bežný kompresor a pri zdroji plazmového plynu máte vstupný filter, v podstate, ktorý vám ten vzduch čistí. Prišli sme na to, že je to nedostačujúce, museli sme tam vložiť ešte jeden filter naviac, pretože aj tak nám to ťahalo vlhko a vidíte to pekne na elektróde, sa vám robia také čierne špirály.
a tým pádom máte to zoxidované, nemáte ten potrebný výkon, ktorý tam potrebujete a samozrejme skracuje vám to životnosť tých spotrebných dielov. Takže čistota tých použitých plynov, samozrejme tlak, plazmovel, tlak ochranného plynu, to sú tabuľkové hodnoty, ktoré vy si môžete potom skúšať vyššie, nižšie. A potom je to úlov naplnenia plazmového horáka, preto tam sa, to sa vlastne vyrábajú súčiastky, ktoré potrebujú nejaký ten úkos. Ak sa pozrieme na tú deliacú medzeru, ako vyzerá, tak v podstate šírka nám je jasná, tu je tá odchýlka kolmosti. Táto strana je v podstate ten výrobok, ktorý som tam kreslil. Natavený materiál sa mi väčšinou zhrňa na tejto strane, tej strane odpadu a rozstavený materiál na spodku takisto. Takže pre mňa je dôležitá táto v podstate plocha s tou ránou. Jedna nevýhoda plazmového oblúka je aj v tom, že nedokážete zabezpečiť túto ránu úplne správnym uhlom. Je to nemožné. Tým, že je to tepelné delenie, ono mi vždy natáví. Bude tam menší rádius alebo väčší, ale ten rádius tam proste je. Ak sa pozrieme na tú oddelenú plochu, toto je 40-ká hrúbka, tak všetky technológie týchto energolúčové technológie, či už je to laser, vodný prúd alebo plazma, zanechávajú po sebe také stopy, ktoré tam v podstate ostávajú. Niekedy sú menej viditeľné, niekedy viac. Toto je pálené príliš pomaly, je tu značný roztrek toho kovu a práve preto je tam aj tá stopa viac viditeľná. Dal som ten obrázok len kvôli ilustrácii, aby tie stopy tam bolo vidno. Tento experiment v podstate spomeniem iba to jadro. Robilo sa to faktorovou analýzou. Vybrali sme si 4 najdôležitejšie parametre z tých, ktoré som vám spomenul, a to je priemer dýzdy, rýchlosť posuvu, plazmového oblúka, tlak plynu a vzdialenosť ústia dýzdy od materiálu. Základné znalosti, ktoré sme pred týmto experimentom mali, boli dve. Tlak a rýchlosť posuvu plazmového oblúka. Akonáhle ja budem páliť veľmi pomaly, tak mi vznikne tento efekt. A akonáhle budem páliť rýchlo, tak mi vznikne efekt úplne opačný. Čiže pri tom rýchlom mi nestíha vytaviť ten spodok a pri tom pomalom mi zase z toho spodku vezme príliš veľa. Podobné je to s tlakom a podobné je to aj so vzdialenosťou ústia dýzdy. Keď dám ten horák príliš vysoko, tak mi urobí toto a keď ho dám zase príliš nízko, tak mi urobí ten opačný efekt. A tú výrobnú sféru zaujímalo, ktorý z týchto štyroch faktorov je v podstate najdôležitejší, ktorý mi najviac ovplyvňuje tú výslednú kvalitu. Pre nich bol ukazovateľ kvality proste drsnosť. Priemerný aritmetický priemer odchýlok drsnosti, čiže RA, merali sme samozrejme aj RZ. Z toho grafu je akurát jasné, ešte je tu jedna veľmi dôležitá vec. Pri všetkých energolúčových technológiách máte rozdielnú drsnosť v hornej zóne a v dolnej zóne. My tomu hovoríme, že je to horná erózna zóna a dolná erózna zóna. Takže my sme to aj merali milimeter od povrchu z hora a milimeter od povrchu z dola. Tam sa jednalo konkrétne o hrúbku, myslím, že 8 mm. Krásne tam vlastne vidieť, budete to vidieť v grafe, ako sa rozlišuje to vrchné RA a to spodné RA. Pretože je to energolúčová technológia, ktorá s narastajúcou hrúbkou stráca tú kinetickú energiu. Takže už na tom spodku ľudovo povedané nevládze. Takže preto zanecháva aj túto stopu, lebo ten odlúk stále v podstate zaostáva a so narastajúcou hrúbkou sú tie stopy potom ešte viac trošku sklonené, ako je to na tomto obrázku. Takže vyhodnotili sme to programom štatistika, robili sa vzorky, nespočetné množstvo meraní a v podstate vyšlo nám aj dole, aj hore. Najväčší vplyv má rýchlosť, to V-čko, to je jednoznačné. Potom je to tlak, potom je to priemer dýzdy a potom sú jednotlivé kombinácie tých parametrov. Čiže priemer dýzdy s rýchlosťou posuvu a tak ďalej. Takže tieto dva parametre tá prax vzala ako smerodajné, ktorým najviac ovplyvňujú tú výslednú kvalitu. Tam to bolo meranie ten 1 mm z hora, toto je 5 mm. Z hora, takže 6 mm vlastne bol ten plech. Samozrejme, výsledkom z tej štatistiky boli nejaké regresné rovnice, ktoré nám umožňujú predikovať, ak si tam nahážem nejaké parametre,
asi čo sa bude diať, asi akú drsnosť by som mohol v prípade tej 11.5.2.3. celé dosiahnuť. Tu máte typický príklad, robilo sa to na danom zariadení, plazmový plynový vzduch. Ako vyzeral ten relief? Toto sú tie typické zaoblenia, ktoré na tej hornej hrane vznikajú, to proste nezabránite. A samozrejme robili sme aj hĺbku teplnej ovplyvnenej oblasti, robili sme metalografické výbrusy, čo sa tam vlastne s tou štruktúrou deje tým teplom. Tu som vypichol akurát obrázok, na ktorom máte možnosť vidieť trhliny, ktorými v tej mikroštruktúre vznikajú. A to je práve tým teplom. Prejdem ďalej, kde bude aj meranie tvrdosti, ktorá sa v podstate na tej povrchovej vrstve dvíha až štvornásobne. Čiže ja keď potrebujem tú súčiastku, ktorú vyrobím plazmou, ešte obrábať, nemám tam už HV150, ale mám tam HV450. A tu už je rozdiel aj v obrábaní. Buď volím v podstate taký úber toho materiálu a triesky, aby som zašiel až do základného materiálu, alebo potom mám problém. Všetko záleží od toho, aká hrúbka tej teplnej ovplyvnenej oblasti tam je. Takže tu je nejaký graf, ktorý mi znázorňuje drsnosť. Tá modrá čiara, táto, to je tá hĺbka 1 mm pri rôznych rýchlostiach posuvu. Robili sme 4 medzi 900 1200 až potom po tých 2300 mm za minútu. Vidíte, že tam mi to tú drsnosť nejak zvlášť neovplyvňuje. Stále ten milimeter od povrchu toho materiálu, ten plazmový oblúk mal dostatočnú tú energiu, aby mi v podstate nerobil nejaké vážnejšie škody. Ako náhle som už v podstate tú rýchlosť pridával, bolo povedané, palilo sa to rýchlejšie, tak v podstate tak prišli na to, že naozaj už pri tej vysokej rýchlosti nestíhal vytrávať ten spodný materiál a v podstate aj tá drsnosť mi potom, už som nemal medzi 2 a 3, čo je veľmi pekná drsnosť, ale už sa mi to zdvíhalo až na nejakých 13 niečo. Takže v podstate to bolo zamerané ku tej faktorovej analýze, aby sme to vedeli porovnať, aby sme vedeli potom povedať, ktorý ten faktor je smerodajný a ktorý je najdôležitejší. Tu je záver na teplnej ovplyvnenej oblasti. Ak sa pozriete na nejaké tie výbrusy, tak tu pekne vidno tú teplnej ovplyvnenú oblasť. Samozrejme, čím je tenší ten plech, môžem orezať rýchlejšie, tak tú teplnej ovplyvnenú oblasť mám užšiu. Čím je hrubší, tak je vlastne vyššia. Kyslíkovací tlnový plameň, ak teraz urobujem nejaký taký zhruba jebliček, ak by som mal pri kyslíkovací tlnovým plameňom 4 mm, pri plazme by to bolo nejakých 1,5 mm hĺbka a pri laseri je to najmenej, tam by to bolo nejakých 2,6. Ak sa pozriete na meranie tých samotných tvrdostí, základný materiál mal nejakých 165 HV. Tu vidíte vzdialenosť od delenej hrany, to je vlastne ten povrch. Samozrejme, úplne na tom povrchu sa to nedá zmerať, museli by ste to zbrúsiť a zničíte si v podstate tú mikroštruktúru. Takže bolo to merané mikrotvrdomerom v Ostrave, no a vidíte, že v podstate až tých 450. Takže už to robí potom dali pri tom následnom obrávaní. Opäť nejaké zábery, tu vidno pekne pásmo prekryštalizácie, vzniká vám tam v podstate hrubšie zrno, no a tým pádom rastie aj tá tvrdosť. Tu sme skúšali tepelne deliť bronz, ktorý sa v podstate v praxi plazmou a čistým vzduchom ani nerobí. No ale oslovenie nás chce, aby sme to vyskúšali, zistili sme, že nie, že tady cesta nepôjde proste. A bolo to z toho titulu, že jednak tie hodnoty drsnosti tam neboli moc dobré, tam bolo okolo 15 až 20 tých mikrometrov, čo bolo pre nich nevyhovujúce. Teplne ovplyvnená oblasť bola veľmi značná a bronz je v podstate zliatina medi a cínu a pri metalografických výbrusoch sme zistili, že v podstate ten cín nám odtiaľ vyhorieva a ostávajú tam čierne vzduchoprázdne miesta, ktoré sú nežiaduce. Akurát bolo krásne vidno, ako sa menila mikroštruktúra a v podstate tu je jasne vidieť vypálenie toho cínu. Ešte tu mám asi jednu. No a tuto vidieť ešte krajšie. Je to spodná hrana, tu vidno značný previs toho rozstaveného materiálu a všetky tieto čierne fľaky je vlastne ten vytavený cín z toho bronzu. Takže došli sme na to, že nie, tak to nepôjde, tak vrátili sa a režú to ďalej vodným prúdom, ale pomalšie samozrejme. Vodný prúd je veľmi dobrý,
z hľadiska tých kompozitov. Lebo tam ani laser, ani plazma, respektíve obmedzenie, ale tým vodným prúdom naozaj tam nie je problém deliť hocičo, okrem kalaného skla. Kalené sklo sa vám robí pavúčina a v podstate sa to strieš. Posledné veci sú, ako som vám spomenul, že budem to tu mať nejaké tie klasické chyby, ktoré nám tie plazmy vznikajú. Väčšinou, ak niečo také mi nastane, to je už jedno čo z týchto vád, v prvom rade by som si mal skontrolovať tie spotrebné diely. V prvom rade elektrodu a dízlu. A potom už čistota plynu a meniť tieto parametre, ktoré som spomínal, či už je to rýchlosť posunu plazmovej hlavice alebo tlak plynu. Takže len tak v podstate na úvod, alebo tak jednoducho, neskôr na stopa delenia, to je príliš rýchlo pustený plazmový obvod. Nestíha to v podstate páliť tak, ako treba. Tu je vypálený priestor pod hornou delenou hranou, čiže tam vznikol nejaký vypálený priestor, ktorý je pre mňa nežiaduci. To je poškodená dýza. Už je tam tá elipsa a ten plazmový obvod mi skáče zo strany na stranu. Trosková kôra, to je typický príklad znečisteného plazmového plynu. Je tam vlhko a vytvára vám to toto. Nerovnosť delenej plochy. Poškodené jednoznačne obidve súčiastky, elektróda aj tá dýza. Zoskupené zápaly, toto je príliš pomalá zase rýchlosť toho samotného delenia. Nepravidelná hĺbka stopy delenia, toto sa stáva, ak mám vysoký tlak plazmového plynu. A to mám proste pretlakované, tak mi to robí toto. To sú chyby na tých delených plochách, pretože rozlišujeme delenú plochu, to je toto, a potom delenú hranu, a to je už ten samotný rádius, ktorý tá plazma vytvára. A toto sú typické príklady chýb na tých delených hranách. Troska nalepená na dolnú oddelenú hranu je typický jav plazmy, avšak rozlišujeme trosku v norme. Proste dostanete súčiastku, budete tu mať na spodku olemovanú tou troskou. Ale tou súčiastkou stačí búchnuť a ono to proste odpadne dolu. Ale tento typ trosky je proste natavený, ten musíte už mechanicky. A to je nežiaduce. To sa stáva, keď je nízky tlak plynu, alebo ak je veľmi ďaleko hora od základného materiálu. Tak vlastne nestíne to vyfúknuť von a nalepí sa vám to zo spodu na ten hotový výrob. Odchylka pri vnikaní nástroja, to je typický problém ku zle zvolenému prepalu. A potom sú tu rad stúhnutých kvapiek, čo je veľmi podobné troske, ale to sa vyskytuje hlavne o nerozdávajúcej ocele a potom je tu natavenie tej hornej delenej rány. Ešte k tomu páleniu a v podstate k tomu smeru existuje viac druhov štartu do toho materiálu, pretože ak má materiál tenký, tak ten prvotný priestrel mi to zvládne. Ako náhle už má materiál hrubý, tak keby som pustil ten plazmový oblúk, tak začne mi ten rozstavený kov striekať všade dookola. Tak potom je viac možností, buď začínam z kraja plechu, postupne sa zahryznem do toho materiálu, alebo do predvrtaného otvoru, ak je to niekde v strede tej tabule, alebo pod uhlom s nejakou zábranou, ktorá mi zachytáva potom ten rozstavený kov. Tak to sú také veci už hlavne z tej praktickej stránky použitia tej plazmy. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a ak máte prípadne nejaké otázky na mňa, respektíve vás niečo zaujíma, kľudne sa môžete pýtať, nech sa páči. Ja chcem si to zeptat, že je veľký problém tehle brdinu. Je a v podstate ani do toho som sa ešte neobúval. Do toho som sa neobúval, aj keď už boli tendencie, oslovilo nás zlievané Krakovce, my tam teraz rozbehli novú výrobu, v podstate oživujú ten podnik. Tiež by ich to zaujímalo, lebo zháňajú, čím to robiť, ako to robiť, čo najefektívnejšie. Takže ono čaká nás, to uvidíme, že čo. Ale riatina jednoznačne vodní, to je väčšina. No, ono je taký problém, no sa neviem, že to chtěli něco řezat taky lidmi vždycky, jo, ale prostě nějak můžu nějaký Němci a řekli, že prostě oni to prostě taky nebylo zdravé. Jo, že prostě, že oni by to chtěli za nejradši za polovinu ceny, i to, co by to chtěl ten vodní paprsek, jo. A teďka najednou, a oni, že to chtějí řezat takhle vždycky. No to je úplně nesmysl, protože když je to, ono to bylo dneska asi půl metru, a 20 mm. A věřit tomu, že prostě to jediný kolo, že to nemůžeme dát. To určitě. A to je také hrubké. To, jako oni řekli, že to dělají normálně, ale mě teda zajímalo, jak to
Akože to režu plazmu? Ne, že to je to plazmu. Tak možno nejaké dianózové patnice, alebo... Endoplazmu nám to nechtěli robiť. To sa nečuduje, ale naozaj, čo chodím po tých firmách, tak väčšinou klasické, všetko proste valcované, kované od sebe, či už uvitko zalegované, alebo proste tam záleží od toho klimu. Neviem, treba ho vyskúšať. A hovorím, oslovili nás, budem mať potom na hosti. Vyskúšame to u nás, uvidíme. Stretol som sa napríklad, že prišli s kúskom titánu a chceli z toho štvorček. A vystrihali nás, že je tam veľa, myslím, že horčíka a že v podstate môže sa to vznietiť. Ale rezalo to krásne, bez problémov. Akurát ten plameň chytil takú zvláštnu farbu, ale rezalo to krásne. Takisto hliník sme rezali, bez problémov, ale tá drsnosť tam nie je taká ako v tej oceli. Naozaj, tá plazma je ideálna pre tú oceľ, jednoznačne. A když sa potom řežete ten obloh s tým vodíkem, nemôže sa tam vzniknúť ten vodík do toho, Ako myslíte, že vodík sa dostane do materiálu, keď dobre rozumiem? Tak ono je tam taká teplota, že nie. Vodík mi ostáva v materiále len v prípade, ak mi to chladne a mám ho tam. No a to je zabezpečené zase ochrannou atmosférou. Neviem, určite som nepočul. Tam zase, keď som ukazoval tie trhliny, oni môžu byť kľudne trhliny vodíkového charakteru. A my sme práve dělali to, že když je 17 hřezem, dá to hřezem, že jo, tak tam je to velký problém. Lebo vodík ako, tu osobne nie, pri zváraní áno, tam je to problém ten vodík, lebo naozaj máte zvár, viete na druhý deň a vpadáte, že je cez to trávne. Tak proste by bolo tam podržané to, čo malo byť. Tam sa to potom rieši už tou zvýšenou teplotou medzi husenicou, interpásom, aby ten vodík dostatočne mal čas proste výsť z toho materiálu. No ale tu zviatím, to vám nebude. Ja viem, že robia to vodným prúdom. Zase vodný prúd nie je dobrý na tú klasickú konštrukčnú oceľ, lebo to nechytá korozie. Nie, používajú to na nerezvanie a potom tieto mramory a dreva a kadečo iné. Ale je drahšie, to je pravda. Tam sú aj náklady vysoké. Ono strašne záleží, či to je čistý vodný prúd, ten je síce len potravinársky priemysel a odevníctvo a to, a či je to hydroabrazívny a aká abrazívnu používa. Lebo to mi zvyšuje tú cenu v podstate. Aj keď to abrazívnu sa dá recyklovať, ale už nie je 100% množstvo, vždy tam tá strata nejaká. Další dotaz je Jitka Vlínka. Ano, nech sa páči. Teď tam mluvím o těch parametrech nastavení vlastně samotného toho řezání. Když se tam vyšší průměrní výzy od 18 jste říkal, tak co mi ovlivňuje ten průměr, který volím? Jako tlouška nebo rychlost, jak chci řezat? Podle čeho se hrubka průměr? Jednoznačně hrubka. Čím hrubší materiál, tím větší otvor výzy. Tím větší. Lebo potřebuji hrubší a silnější ten plazmový obal. Takže tam sú tie väčšie rýzy vlastne. Ono je to vždy tak, že vy keď chcete kombinovať na jednej hrúbke, mám hrúbku 30 a tu mám možnosť iba buď jedna jednotka ako 1 mm alebo 1,2 mm. Vyššie už sa mi neoplatí zbytočne a zase keď bola tenčia, tak mi to nebude zvládať. Ono je to podmienené aj tým plazmovým prúdom, ktorý potrebujem, tým elektrickým. Kdežto na nejakú 30-ku mi stačí 75 ampérov a išiel by som robiť 100-ku, tam potrebujem 600. Keby som do tej tenkej dízy pustil taký plazmový oblúk, tak mi rozdrápi hora, to je jasné. Takže tam len od tie dve desatinky. Tam sa nedá, že jednotku alebo dvojku, to nie. 1,1,2 alebo 1,08 a viac nie. To je práve už ten druhotný faktor. V prvom rade je tá rýchlosť osobu tej plazmové hlavice, tu nenastavujete skokovite, ale pekne potenciometrom a tlak toho plazmového je jednoznačný. Ak ho dáte zase príliš veľký, stáva sa, že zhasne ten plazmový zvuk. Ako náhle ho dáte príliš malý, to proste už podľa zvuku človek počuje, že niečo nie je v poriadku. To úplne trská a ostávajú vám tieto prejavy na spodku kadejaké a tá kvalita nie je dobrá. No a fakt, vy dostanete mašínu, dostanete zdroj a máte tam nejaké, keby oni tam dali aspoň rozsah nejakých tých rýchlostí, že od 0,8 do 1,4 dajme to, oni nám dajú 1,2, čo je v podstate blbosť, lebo nie je oceľ ako oceľ. 11,5,2,3 robí Španiel, robí Američan, robí Rus, ale každá je iná.
Takže ja si musím tie veci doľadiť. No a v praxi na to čas nemajú, oni potrebujú vyrábať, oni nemajú čas sa tam pýplať s nejakým strojom. Tak väčšinou my sme to riešili, ale tam bol problém, keď robili na 3 smeny, tak bol problém sa dostať k tomu stroju. Buď našli nejaký prázdny priestor, že sa zrovna nevyrábalo, alebo keď to bola dvojsmenná prevádzka, tak sme chodili tam na noc sa s tým hrať v podstate. Lebo vy to musíte robiť priamo na ich stroj. To sa nedá robiť v labáku, že ja mám úplne iný plazmový zdroj, úplne iné hodnoty, ja im neviem povedať, že teraz dajte tieto. Musíte robiť priamo na tom stroji a na tom zariadení. Tady je dotaz. Já třeba chodím na praxi jako ke škole a poptávám laserový výpalky. A setkal jsem se s tím, že třeba výška, že oni mi nedokážou předpálit menší průměr, než je výška toho výpalku. Rozumíme si? Čiže když mám 15 výpalek, tak oni mi nepředpálí třeba 10 mm díru. Nevím proč. A jestli to má teda i problém ta plazma. Jasné. Takto. Otvor, čím tenší materiál, tým menší otvor dokážem spraviť. Čím hrubší materiál, už ma to obmedzuje. Je to tým, že v podstate vytalíte ten materiál. A ako náhle ja mám väčšiu hrúbku a potrebujem, aby ten buď laserový zväzok alebo blaznový tam bol dlhšie, tak mi to proste urobí mi to elipsu alebo to celé proste pretáhne. Proste je to dané tými možnosťami, ale nie tým teplom a hrúbkom. Aj vodný prúd s tým má problém. To je všetko energoľúčové, lebo vy proste s rastúcou hrúbkou vy strácate tú kinetickú energiu proste a tam už sa to obmedzí. Pri plazme to viem jednoducho vysvetliť aj, čo sa kolega pýtal, otvorom v tej dýze. Lebo samozrejme, keď mám plazmový oblúk, ktorý má hrúbku 0,8, keď mám tu 0,8 dýzu a mám 2,5, tak samozrejme, že 0,8 dokážem urobiť menší otvor ako to 2,5. A tak je to podobne aj pri laserovom zväzku. Pretože čím je tenší ten materiál, tak je tenší aj ten laserový zväzok. Len tam to jednoducho robí výkon. Tam nemení nejakú výzvu, to je optika. To je rezanie svetlom v podstate. Ale je to teplo. Pri tom laseri aspoň tam nie sú také problémy s tým roztavným kovom, ktorý mi vlastne šľahá. Ale zase je obmedzený hrúbkami. Tam to je 15, to je aj tak celkom výkonný potom vlastne. U nás väčšinou čo majú do tých 12 mm. Tam sú tie 3,6 kW, myslím tie laserové zdroje. No teraz je jasné, už teraz sú 5 kW a do tej 20-ky myslím, tam oni vyššie ani nedokážu ísť. A napríklad CO laser má veľký problém s miníkom. Ďakujem. Ja som chcel zeptat, pretože u vás na pracovišti máte i vlastne pan docent minulé hovořil o vodním paprsku. Jak to vlastně máte u vás? Ještě máte třeba někoho s laserem nebo? Ne. Ale laser máme v té vzpomínané firmě, kde jsme zrychlili výrobu 20%. Takže máme tam dvě otvory. V podstatě oni mají Triumph 3,6 kW a v podstatě, ak nám něco treba, nie je problém, co se týká výzkumu. Takže to řešíme tak. My nemáme ani vodný prúd, to má zase kolega Loch, má takú spriaznenú firmu z reakce a robí to tam. Jedine plazmu, ale vodný prúd teraz nie ma kúpiť. Vlastne so štruktúrami fondov v rámci vzdelávania a z celého univerzitného projektu. No a do budúcna by sme chceli aj vlastne. Lebo chceli sme aj všetky tríte technológie. Väčšinou sme to riešili aj tak. Tu vedú výskum o hľadom lasera, lebo mali sme aj doktorandov, aj mám kolegov, ktorí lasery riešia. Ohýbanie laserom, gravírovanie, tieto veci, tak to máme takú partnerskú univerzitu Kielce, Politechnika, a oni majú laserové centrum a myslím, že ich tam majú 4. Od slabúčkých na gravírovania, na tieto veci, až po potom samotnú na to delenie. Takže väčšinou to riešime len spolupráci. Plazmu máme iba, vlastne iba plazmu z tých troch progresívnych technológií. Aj keď tá plazma chcelo by to už niečo novšie, lebo predsa ona má 8 rokov. Chcelo by to niečo silnejšie a vlastne naučiť. Akurát máme problém s plazmovými plynmi, lebo školy nám nedovolia proste skladovať nejaký duxík a tieto veci. Proste je s tým problém, tak ideme na ten vzduch. A tu nás zase obmedzuje v rámci tých druhov materiálov. Hliník so vzduchom to nejde, to je čierne, to oxiduje. To potom riešim cez tú firmu Tonaj, lebo oni tam majú vlastne aj zochránené plyny. Snažili ste třeba zbytkový napätí, ktorý sú v tom materiálu? Veľmi dobrá otázka, zatiaľ nie.
Ale to sa tiež pripravuje. Je to dokonca téma dizertačnej práce u nás. Lebo to by aj mňa zaujímalo, lebo podľa mňa určite tam niečo je len ako, čo, to vám ja nepoviem. Lebo možno aj za tu tie tréningy, alebo naozaj. Ono sa třeba i dělá laserem, že se dělá vlastně tzv. Materiály z pevniny. Dělá se to i po laseru, tak u plazma. Robí se vlastně tím úderem toho... Áno, robí se to aj plazmou, ale nie je to také dobré, ako to tým laserem. A právě v tým lesách oni to tam vedou. Lenže robia to tým laserem. Ale dá se to aj plazmou, ale to zradí nevyzerá úplně ináč. To sa nedá tým to. A pak jsem se ještě chtěl zeptat, jaká je vlastně rychlost, výstupní rychlost toho plynu? No podobná jako vodní proudy, 900 metrů za sekundu zhruba. Jako projekty vodní samopadu. Velmi podobné to. My teraz ještě špatáme, lebo zapoličali nám skočit termokameru, tak zkušáme to s tou termokamerou nějaké, aspoň tým študentom na to prednášky, nech si vedia predstaviť to spektrum tetrálne, ako to tam lezie a ako to vniká do toho materiálu. Ja to vlastne, túto teplotnú oblasť preberám pri zváraní, lebo je to veľmi podobné. V podstate aj tá ozónová štruktúra, je to veľmi podobné aj v tom diagrame, nad tými teplotami a C-čkami, berem to s nimi tam. No a vlastne tieto tréningy sme objavili čistou náhodou. Ani som s tým nerátal. Ja som myslel pôvodne iba tú tvrdosť, to ich zaujímalo. A v podstate sme to náhodná vzorka šupnutá do mikroskopu. A to bolo iba na jedne. Zvyšok nie. A když ste špiel vlastne, že som tam, je tam nejaká úplne obrodená oblasť, že by to si nebolo tak práve. Možno ešte raz? Tam u vás, vlastne i u toho plazmatu, že tam byla úplne obrodená oblasť, ktorá byla asi skoro v desetinách. 0,6, pri 20-ke hrúbke je 0,6. Takže sa to musí stejne obrábiť. No keď to idete zvárať, nemusí. Jo, tak on. No tak sa to pretáva. Lebo to Tomarg je vyloženie firma, ktorá zvára, takže ich to moc netankuje. Ale akonáhle je to nejaká súčiastka, ktorá... Lebo naozaj, odtiaľ, tie teplné okneme oblasti, my môžu ísť tréningy, ktoré budú mať potom nejaký katastrofálny účinok už za prevádzky toho zrenia. Tak áno, dobrá. Ale hovorím, s výkonným je proste keramika na to a proste ten úber musí byť, aby sa zašlo až do toho pôvodného. Dokonca sme sa s tým hrali aj my v robote, lebo mali sme diplomovku, študent robil frézu, svoju ako frézku stolovú, CNC, a ja som vypaľoval vlastne tie jednotlivé kusy z 25-ky zúbky, tak sme to obrábali u nás na obrábacom centre. Robili sme čo tvrdokolo, ale šlo to, len trebalo to, proste museli sme to tam pustiť, aby to, ale to strieľalo, to fakt bolo vytvořené. Je to zaujímavé s tými tepelnými technológiami, lebo každý sa snaží vyhnúť tepelný obrodené zóne a to je zase to, aby obrodené zóne tam môže teplo nemať. Lenže zase už to začína vychytať tú korozu, tak normálne. Tak máte ještě nějaké dotazy? Vidím, že studenti už oni měli výuku, takže to ještě tady ti vydrželi, nebo jsme se takovou obnovili, tak třeba si. Protože oni už od dvou hodin měli přednášku. Tak jste žádné dotazy, tak děkujeme. A já děkuji. Tak nám vážil cestu z dálky. Doufám, že nie naposledy. Určitě ne. Hovorím, no, to z něco mě je to ještě.